Ahojte, hráci. Toto je pre vás, pre všetkých hrákov, ktorých milujem. Ano. Nie, že by som iných nemilovala, všetkých milujem, ale hráci sú moji naj, pretože ja som hrák. Všimli ste si, zase nemám hlas. Stratila som znova hlas. Takže neviem, kto ma hreší alebo čo. Ale tak musím sa dať znova vyliečiť. Dáme si, ešte vás chcem upozorniť na začiatok. Nepracujem s temnou stranou, nesedím za iným stolom s Luciferom. Nie. A toto všetko je čisté, je to channeling od Boha, je to svetlá strana. A nie je to pravda proste, áno. Nepracujem s nimi, iba vás upozorňujem. Takže takto. Uvidíme, čo vám chcú povedať anjeli, archanjeli a duchovní sprievodcovia. A čo musíte vedieť práve teraz, raci. Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia. Znamenie raka. Čo musia vedieť práve teraz? Máme jednu kartu? Ďalej. Znamenie raka. Čo musia vedieť práve... O, to je ako veľa vypadlo, ale tak ja vás tu dávam to. Máme tu duch. Ale najprv vyšlo nekonečné možnosti. Takže vás čakajú nejaké nekonečné možnosti, že budete môcť si vyberať, že čo si vyberem. Ano, a máme tu duch a je to ľútosť. Nechajte to ísť. Nechajte tú ľútosť ísť. A urobte si vlastný elixír na liečenie, pretože vám tu vyšiel kotol. A je to ako keby, mne to pripadá ako keby, že dám si tam štipku toho, štipku toho, štipku toho, urobím si to a to mi urobí dobre na to všetko. Áno, vy niečo ľutujete. Alebo ľutujete, v akej situácii sa nachádzate. Ľutujete to, prečo je to tak. A to nie je dobre. To nie je dobre pre vás. Urobte si ten taký, áno, elixír na liečenie sami pre seba a nechajte ľútosť ísť. Pretože ľútosť vás iba dá znova dole. A to vám nepomôže. To vás dá len dole. Áno. A ďalej tu máme ochrana. A ja som hovorila o znameniu býka alebo barana, že toto je ochrana, kedy vás, lebo tieto toto tu. Tekvice sa dávali, aby vás nevideli. Oni to tak chránili sa. Oni sa tak chránili pred tými duchmi a tak preto sa ozdobujú domy a tak. Lebo to je tradícia. Lebo chránili sa akože pred démonmi a pred takýmito vecami, aby ich nevideli. A vy ste chránení. Takto, raci. Nevidia vás, tá temná strana vás nevidia. Pretože vás ako keby tie svetelné bytosti, svetlo vás ako zakrylo, ako keby vám dalo takú masku, aby vás nevideli, že by boli zmetení. Áno, takže ste chránení, radci. Čo je skvelé. Nevidia vás. Ďalej. Duchovný sprievodca. Radci. Znamenie raka. Čo musia vedieť práve teraz? Buďte asertívni. Duchovný sprievodca. Radci. Law attraction. Možno niektorí z vás už to robia. Že si vyberáte, na čo myslíte. Že myslíte na lásku, na mier, na harmoniu a vysielate do vesmíru myšlienky, čo chcete dosiahnuť vo svojom živote. Máte plán A, máte plán B. Hej, že už ste na takejto úrovni, kedy dokážete manifestovať to, čo chcete. To je skvelé. Posunuli sme sa veľmi. Heart chakra, tu vidím. Srdcová čakra, pracujte na svoje srdcové čakre. Možno ste sa zatvorili, pretože ste boli sklamaní. Skúste otvoriť sa a urobiť si bariér. Táto karta je asertivita. Raci, nedajte sa. Buďte úprimní. A povedzte to, čo si myslíte, pretože toto je veľmi dôležité. Necíte sa viny za svoje slova, ktoré vy hovoríte. Pretože hovoríte správne.
Ja neľutujem, čo som povedala vo videu o Bohu, čo som tam o tom hovorila, akú silu má toto najnovšie video. Neľutujem ani jedno slovo, čo som povedala. Stojím si za tým. A takto to je. A mne je jedno, či mi napíše neviem kto. Aj pápež. Mne je to jedno. Stojím si za tie slova. A tak si stojte aj vy, raci. To, čo vy poviete a čo si myslíte, že je to tak, stojte si za tým. A nedajte sa. Nedajte sa. Že by vás niekto dal dole, že ale čo ty hovoríš, toto nie, nedajte sa. Stojte si za svojím. Takže toto bolo pre vás, raci. Ja chystám výklady väčšie, dlhšie. Takže majte sa krásne a my sa uvidíme čoskoro. Pa.